Čaute všetci, zdravím vás pri Romanovi a točíme Fortnite Extra Dres, dneska to bude hrať Martin. Čaute. Tak poďme sa na to pozrieť. Tak sme pri tom, máte pozri kamera, nedám to na všetci nebude. Tu sa všetci traja. Mikrofon ukazuje. Tu sa všetci traja. Nie, všetci, teraz sme Teraz všetci. všetci. Ale on rýchlo hrol, tak by nás traja na našu stranu. Tak dávaj. Jedna. Nebol. Čas to je. To zajatý, nie? Čo ti? Čaká si nábor adrenalínu, že čo keď... Trasie sa ti ruka. Cítim to už, ako sa ti trasie ruka. To nevyzerá tak, že to sa zasúšalo. No, ty Sa na to pozerať. úplne adrenalín, riadny oheň. Priamy prenos. No kde? To je. Už tam nie je ani oheň. Medveď tam je. Žirafa. Oheň. Kura. Zvriečka. Ako tam vtedy tam na jajka, aha, to by nebali. Opakujeme druhú noc, len mimo sme ju neprešli, ako ste si mohli všimnúť. Teraz sa Máčo, on ju prejde, on je špecialista na takéto hry. Aj, to pekto. Kura. Ohol. Trasie sa mi pravá ruka. Mne sa väčšinou trasie To sa chystá, že tu máš aha svetlo a hneď zavrieť, no ale to nápore adrenalínu, no. Šok. Keď ti, ale keby tam šiel v kuse, len on tak zablieka, ako zablízka, vieš, a to ťa tak nastrá. Takoj. No, Na čo vidíš tam, keď tam kura nie je? Tam sa na to hrať. keby to boli voľakí poličky, Ja. tak by to... Olaf. To je neviem. Nemáš deti s Olafom. Kde je tá chodba, kde to tak beží? Tu. Tam je. Tam stojí. Nemíňaj, už máš iba 74 a prvá noc je. No však vieš čo myslím. Tak sa Tiško, deti, nehádaj. niekto osvetľuje po ceste. To bude na dvere. Medvedíci, hej. Dano sa príkoč. To nie vidno. Nepluj mi do hlavy. Opluj celú hlavu. Opluj celú hlavu. Nepluj mi do Kde je? Tam. Nie, to je zástera. Tu bude. Pána Maria. To kto bol voľaký Džingis Khan? To je to ja. Čipsi čau. Nabol celý oný moju ročnú zbierku ušného masu. Víš, tak ja som videl, Tam čo nie. to máš. Není tam, však sa Ušný masy mi vybral. Všetok. Vieš, čo ma stála taká zbierka? Tu je voľaký Gypsy robot. 9 rokov. Za 10 lajkov dáme 10. Dáme voľaký špeciál. Čo za 50 lajkov? Odberov. Neodberujte, nelajkujte tu teraz proste hraj. Som ti hovoril, že tam nebude čo. Neplač. A čo griešiš? Ti pukne hlasivka. Tebe zapnem. Bude, sa budem baviť znovu. Nie, to je. Ale však budeš mať sprievod, mám spolu. Hej. Alebo ťa môžem odprevodiť, alebo pár metrov ťa môžem vyprevodiť, ak chceš. A keď to máš 4 km? 4 a 5 minút. Nich 2, 3 áno.
Nedáva sa, že hodina, že Aj, no však. klok. Ale ty si klok, to sa hodí. Ale klok, veď. No, pekne. 5. No ne, strany nie. 5. Čo? 5. Nie. 5 Nights. 5 Nights at Martin. Nevadí, snaha bola. Snaha bola. Veď aspoň 10 minút, no, 10 nie. Aspoň 2 minúty už máme 51%. No tak si chytrý potom. No. Nesparom mláčku. Tračí sa mi ruka, noha, všetko. Mobil sa vypáči. 11. Nie, že o 11. Pol 6. Nie, približil sa cez kamery, lebo sa rozuteká a potom aj ti to rozuteká. Ticho. Čo môže robiť? Keď skočí 5, tak si medveď. Ja budem rád, keď prejde tu kanáda. Keď skočí 5, tak pôjde medveď. Koľko? Ty hral o 5. Tak čakaj, nie? Nebuď zase. Nesvietiš, že Nepoď sa. Do automobilu. Čo by som mal? To je na kolce. Nemôže ísť, lebo je lama. To nezatvára hen, to je Radšej iba zavrel. Však ale nemôže ísť. Teraz to zase tak... Zase vypol ten mobil. Nebo vidno na kamerke. Asi. Chápete sa. Tento neotvára už ten druh a potom bude na kameru, zase bude bežať. To sa radšej zavrel. Ja sa nelaknem, tak nebeží. Ale tu sa dáš a tam sa dáš a bude bežať. No tak nemá. No. Aha, už je 5. hodina. Páne Bože, máme 25. Stíhame. Ale toto môže byť, keď takto by som to vyhral, keby bolo v kúse zavreté. Nevyhral 10 minút. No, teraz už je, ale... Ja tak tam nehrám, nie som vyhral. Ja to je vyhrala, no? Podľa mňa... Máš to cez dver. Nie mi nezbytočne, lebo náhodou ťa... To je 1%. Ale ten hroch tam stojí. Ako je? Mám taký pocit proste. Stojí tam. Náhodou ti 1% bude chýbať asi vždy. Koľko ide 1 hodina? 2 minúty. Ešte možno pôjdeme tretiu. Nie, to nesúdime na túto videu, ale... Aha, som trafil. 5 sekúnd, 5 minút. Zase trafil. 5%, 5 sekúnd. No. A oni mu dali zo školy výpoveď. Nie, neotvárali už teraz určite, ten hroš tam stojí. Nie. Jo! Áno, tyko! Rado, Úspešne sa nám to podarilo, takže my sa s vami zatiaľ učili a čaute. Idem k ušlemu.